Uprostred pracovného týždňa vás vítam pri sledovaní toho najaktuálnejšieho z regiónu Orava. V Rakši sa narodil v roku 1811 jazykovedec, evanjelický kňaz Michal Miloslav Hodža. Bol to známy organizátor národného hnutia, príslušník štúrovskej generácie. Stal sa stúpencom Kolárovej idei slovanskej vzájomnosti, neskôr spolu so Štúrom a Hurbanom kodifikátor spisovnej slovenčiny. Michal Miloslav Hodža bol aj iniciátor slovenského prestolného prosbopisu, zakladateľ vydavateľského spolku Tatrín, signatár žiadosti slovenského národa či organizátor povstania. Zomrel 26. marca 1870 v Českom Tešíne. V roku 1914 sa v Hornom Badíne narodil literárny historik Ján Ambruš. Bol vedúcim vydavateľstva a knihovníkom spolku svätého Vojticha v Trnave. Neskôr pracoval na Ústave slovenskej literatúry a na Literárnom vednom ústave Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Bol editorom listov Ľudovíta Štúra, korešpondencie Jána Holého, listov Jána Kolára, diela Jána Holého a diela Ľudovíta Štúra. Zomrel 2. apríla 1919. 93 v Bratislave. Dnes vám ukážeme repeté v Dolnom Kubíne, súťaž žiackých školských rád, stretnutie s nemeckými študentami, dopravno-bezpečnostnú akciu, žiaci mali možnosť ďalšieho štúdia a deti rozvíjajú svoj talent pri rôznych aktivitách. 7. pokračovanie kubínskeho repete zaplnilo všetky miesta v kinosále aj tentokrát. Hlavným ťahákom programu bol jednoznačne Peter Stašák. Ja som veľmi rád, že vás môžem znovu privítať na kubínskom repete na jeho 7. kole. Mestské kultúrne stredisko v Dolnom Kubíne usporiadalo počas uplynulej nedele 7. pokračovanie kubínskeho repete, ktoré pravidelne zaplňuje všetky miesta v kinosále. Inak tomu nebolo ani tentokrát. Ste spokojná s tými účinkujúcimi, ktorí sa tu momentálne prezentujú? Áno, veľmi sme spokojní s účinkujúcimi, čo sa zúčastňujú na repete. My ich vyberáme, sú to kvalitní speváci, veľmi dobrí speváci a myslím si, že každý jeden, ktorý sa zúčastní na tomto repete, že má blízko k týmto piesňam, má k tomu vzťah a vidno, že spievajú srdcom. Do decembrového kola postúpil a zvíťazil Samuel Lorenčík z Dolného Kubína s pesničkou Smutok krásnych dievčat. Ďalej to bol Jozef Šutý z Trstenej, keď sa prevedol skladbou Kazačok. Nasledovali ho Pavol Červen z Dolného Kubína a Marta Franková z Oravskej Poruby. Podujatie moderoval výborný Jan Šesták z Martina, ale hlavným ťahákom bol jednoznačne Peter Stašák. Prvýkrát v živote som bol v Dolnom Kubíne, keď sme ešte nahrávali, nakrúcali s Ivanom Krajíčkom, to bolo repete, a potom som bol asi dvakrát v Dolnom Kubíne. Na Orave som bol veľmi veľakrát, ale v Dolnom Kubíne asi len dvakrát. Čo sa dneska najviac tešíte? No najviac sa teším ako vždy pred každým koncertom na ľudí, na publikum, ktoré sem príde a ktoré dúfam bude spokojné odchádzať. To je moja najväčšia túžba a najväčšie potešenie. Vy samozrejme, alebo všetci títo speváci, ktorí akože sa prezentujú v zmysle repete na plné kultúrne sály bez problémov. Napriek tomu, má Peter Stašák do budúcnosti pripravené nejaké nové skvosty pre týchto ľudí? No, toto slovo repete vzniklo samozrejme z tohto veľmi populárneho programu repete a už vlastne je taký štýl, že sa hovorí repete. Ináč to sú piesne, ktoré sú kantilenové, melodické, ale už vďaka tomu, že to repete preslávilo, alebo nie že preslávilo, ale vrátilo po rokoch trošku späť, takže vlastne tým repete. Takže ja ak niečo robím vždycky veľa, mám chvála Bohu veľa vystúpení, mám televízny program svoj vlastný, ktorý funguje veľmi dobre. Takže vždycky nové pesničky nahrávam, teraz nové CD-čko vydávam, ja vlastne v podstate skoro každý rok vydám nové CD, ktoré je hneď zlaté vďaka vám, milí priatelia, samozrejme televízni diváci. No a potom je o 2 mesiace platinové a potom na to idú koncerty a potom zase nové pesničky a zase zlatá platňa a tak. A takto to ide už chvála Bohu asi 25 rokov. Ďalší diel kubínskeho repete sa uskutoční 5. decembra v tých istých priestoroch. Tentokrát bude ťahákom známa speváčka Jana Kocianová. Veľmi pekne pozdravujem všetkých divákov televízie Orávia a dúfam, že sa opäť stretneme aj mimo televízie tu na Orave. Takže diváci televízie Orávia, ešte raz všetko fajn.
Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Rada mládeže Žilinského kraja v spolupráci s odborom školstva a športu Žilinského samosprávneho kraja vyhlasuje olympiádu žiackych školských rád v Žilinskom kraji, ktorá vyvrcholí finálovou konferenciou pod názvom Prevencia je viac ako represia. Do olympiády sa môže zapojiť žiacka školská rada pôsobiaca na strednej škole zo Žilinského kraja, pričom podmienkou zapojenia nie je zriadovateľská pôsobnosť Žilinského samosprávneho kraja. Súťaž pozostáva z troch aktivít a žiacke školské rady sa môžu prihlásiť vyplnením dotazníka do 30. septembra 2010. K zdokonalovaniu cudzieho jazyka v základnej škole prispela aj návšteva nemeckých študentov. Vzájomná diskusia žiakov sa niesla v príjemnej atmosfére. V základnej škole Brabči sa stretli nemeckí a slovenskí študenti v rámci výmenných pobytov. Tento v poradí štvrtý výmenný pobyt žiaci zo školy z Wolfersheimu sú umiestnení v našich rodinách. Celý týždeň ich program je pondelok prišli, boli ubytovaní v rodinách. V útorok a v stredu absolvovali výlety do Vrátnej doliny na Oravský hrad a Plte po rieke Orava. Program ďalej pokračoval spoločnou besedou v triedach. Žiaci sa mohli navzájom spoznať a vymeniť si svoje skúsenosti, ako aj nadviazať nové priateľstvá. Hlavným komunikačným jazykom bola angličtina. Slovenskí žiaci sa však mohli oboznámiť aj s nemčinou. Po besedách nasledoval športový program. Aký význam vôbec majú tieto výmenné pobyty? Význam prikladá hlavne v tom smere, že žiaci sa naučia komunikovať či už v nemeckom alebo v anglickom jazyku. A samozrejme, nemeckí žiaci zase spoznávajú reálie nášho Slovenska. No mne sa to veľmi páči, lebo to je vlastne o tom, že sa človek trošku zdokonalí v tej angličtine aj poznal sa s novými ľuďmi. Podľa mňa to má tiež dobrý význam, pretože naozaj sa dokonalíme v tej angličtine a je to aj také dobré, že nájdeme si možno že ich priateľov a nielen v Slovenskej republike, ale aj v zahraničí. To veľmi dobré, pretože oni zistia, ako to žije u nás a my zase na výmennom pobyte, ako to funguje v ich štáte. Traja učitelia a 25 žiakov z Nemecka tak spoznali Oravu a zblížili sa so slovenskou kultúrou, ako aj s oravskými zvykmi a tradíciami. Ich find's gut, dass wir so einen Austausch. Mne sa tu páči a cítim sa tu dobre. Ist schön hier. Mne sa tu tiež veľmi páči a myslím, že to je dobré, predovšetkým kvôli tomu, lebo Slovensko je pre Nemecko taká exotická krajina. Páči sa mi tu a pre mňa je to dobré. Z Rabče pre televíziu Oravia Monika Huráková. Na Slovensku od pondelka 20. septembra do 3. októbra tohto roka prebieha dopravno-bezpečnostná akcia, ktorú vyhlásil prezident policajného zboru Jaroslav Spišiak. Cieľom je pozitívne ovplyvniť bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky a tak znížiť nehodovosť a úmrtnosť na cestách. Dopravná polícia sa zameria na všetky priestupky proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, na dodržiavanie ustanovených alebo obmedzených rýchlostí jazdy, požívanie alkoholu a iných návykových látok vodičmi. Vodiči tiež môžu očakávať zvýšený dohľad na miestach, kde sa tvoria kolóny. Spojená škola internátna v Námestove otvorila pre svojich žiakov nový odbor, ktorý ponúka ďalšie možnosti štúdia. Spojená škola internátna v Námestove otvorila pre svojich žiakov variantu A novú formu štúdia. Ide o možnosť pokračovania vo vzdelávaní na odbornom učilišti v odbore pomocné práce pri príprave jedál. Tento odbor sa skladá zo všeobecno vzdelávacích predmetov a odborných predmetov. Z tých odborných predmetov napríklad technológia, potraviny, stolovanie a základný predmet je odborný výcvik. Prečo si si vybral práve tento odbor štúdia? Aby som sa niečo naučil a aby som sa naučil dobre variť a aby som mal dobre zamestnanie. Ktorý predmet sa ti tu najviac zatiaľ páči? Technológia zatiaľ.
Lebo sa mi to tu páči a aby som mala dobré zamestnanie. Chceš byť kuchárka? Mhm. Ktorý predmet sa ti tak zatiaľ najviac páči? Slovenský jazyk a prax. Odborné učilište je možné ukončiť aj výučným listom. Záujem o štúdium bol tento rok veľký. Doposiaľ študenti za vzdelávaním cestovali veľa kilometrov do vzdialených miest. Veľká výhoda je v tom, že naši žiaci doteraz navštevovali odborné učilištia v Liptovskom Mikuláši, v Ružomberku, v Banskej Bystrici, takže nemusia už cestovať za odborným učilišťom, ale navštevujú to u nás v Námestove. V tomto školskom roku sa na odborné štúdium prihlásilo 14 žiakov. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Školský rok sa začal a deti majú veľa školských povinností. Okrem toho však niektoré svoj voľný čas a poobedia trávia pri rôznych mimoškolských aktivitách. Deti ako aj mládež tak môžu rozvíjať svoje schopnosti na umeleckých školách, centrách voľného času či rôznych krúžkoch na škole. Svoj talent prišli minulý rok ukázať aj deti v Trstenej. Nezisková organizácia Persona a Oravské centrum mládeže zorganizovali prvý ročník mladých talentov pod názvom Cool Fest. Je to vlastne taký nápad, kde by sme zmobilizovali mládež, ukázali im všetky možné talenty, ktoré sa nachádzajú na Orave. A momentálne na tom pódiu sa deje v rámci takého ťahača rekord v pečení palaciniek. Počas 5-hodinového časového limitu, ktorý bol vyčlenený na vytvorenie slovenského rekordu, sa podarilo napiecť 704 palaciniek a zapísať sa tak do knihy rekordov. Už som opiekla dve palacinky. Koľko ešte chceš upiecť? Ešte aspoň dve. No momentálne som pri tretej a za chvíľku ešte zo 4 zvládnem, takže nie je problém, dúfam. Súčasťou festivalu boli rôzne workshopy, zážitkové hry, súťaže, sprievodné atrakcie ako breakdance, dojenie kravy, streľba z kuše, lanová dráha a množstvo iných aktivít umiestnených po celom meste. Náročné bolo na tom, ako som šiel nazad. To bolo náročné asi najviac. Bolo treba ťať hore kopcom. Víťazným tímom sa stala rodina Horňákovcov a vyhrala víkendový pobyt v jazdeckej škole s plnou penziou. Je to po dlhom čase, čo sme takto cez víkend spolu a jednoducho mali sme všetci čas, tak sme tu prišli. A vlastne bola to pre nás aj taká výzva po dlhom čase urobiť niečo také spoločné. A výhra nás úplne zaskočila, nečakali sme, že vyhráme. A veľmi nás to teší, no. V závere festivalu koncertovala kapela Save the Cookies a spevák Robo Pap. Z Trstenej pre televíziu Oravia Jana Palová. My vám to najaktuálnejšie spravodajstvo z regiónu Orava prinesieme aj zajtra. Dovidenia.